Čaute, moje meno je Skorč. Vítam vás pri 5. časti nášho tutoriálu o Photoshope. V dnešnej časti sa pozrieme na vrstvy, tak poďme na to. Vrstvy sú to akoby nejaké folie, ktoré sa skladajú na seba, ako keď máte ten projektor a postupne tam pridávate tie folie. Tak nejak si môžete predstaviť samostatné vrstvy. Ak si chceme zobraziť panel týchto vrstiev, tak sa preklikneme cez Window a Layers. Oni v podstate už by mali byť defaultne nastavené pri Essentials, ale každopádne, ako sme si ukázali, Window a Layers. Poďme si predstaviť toto okienko, čo to tu znamená. Na začiatku je tu taký filter, kde si môžete vyhľadávať podľa toho. Tu nižšie je, ako by som to po slovensky povedal, ani neviem, blending mode, proste nejaké prehľadnosti, alebo čo, ako to nazvať, ťažko povedať. V ďalšom riadku, ako vidíte, je lock. Znamená, že niečo sa tu proste lokuje. Toto je hlavné okno. V tom hlavnom okne sú všetky tie vrstvy, zložky a podobne. Na ľavej strane sa nachádza takéto oko. Neskôr si ukážeme, k čomu to slúži. A dole sú potom ďalšie ikonky, kde sa nastavujú vrstvy, mažú, pridávajú a podobne. A tu hore, ako vždy klasicky, je jedno veľké menu, kde sa strašne veľa vecí nachádza. Tak ukážeme si, ako sa vytvára vrstva. Novú vrstvu môžeme vytvoriť dvoma spôsobmi. Prvé je kliknutím na túto vec alebo na toto menu a vybratím New Layer, prípadne ako vidíte klávesovú skratku Shift-Ctrl-N. Dáme si New Layer, nazveme si ju nová vrstva. Môžeme si rovno zaradiť ku nej aj nejakú farbu, dajme tomu, že si ju dáme na červeno. K zvyšku sa dostaneme neskôr. Ako vidíte, tá nová vrstva už má vlastne svoju farbu. Dajme si ju na... Teraz ukážeme rovno, ako sa presúvajú vrstvy. Presúvanie vrstiev je strašne jednoduché, stačí chytiť a prejsť s tým dole hore. A ako vidíte, tak sa za každým, ako sa posuniete, tak sa nejak vyznačí, kde sa dostane. Dáme si ju úplne na spodok. Sme ju tu dostali. Teraz z tejto vrstvy si vytvoríme background vrstvu. Background vrstva je, ako náhle si otvoríte nejaký obrázok, tak budete mať background vrstvu toho obrázku. A tento background sa vytvára cez layer a new background from layer. Aby sme si vysvetlili, prečo som to spravil, ako vravím, ako náhle otvoríte nejaký obrázok, máte z toho background. Ak máte z toho background, tak nemôžete v podstate na to aplikovať veľa vecí, čo sa týka layerov, vrstiev, ako napríklad žiaden štýl a podobné veci. Takže potrebujete to previesť, tento background, opäť na layer. Spraví sa to strašne jednoducho, stačí dvojklik a zmeníte si naša vrstva. Môžete si dať opäť farbu na tú červenú, máme naša vrstva. Dobre, to bolo ako zmeniť background na layer. To ako zmeniť layer na background nie je až také podstatné a dôležité, pretože to väčšinou nepoužijete. Ďalej vrstvu môžeme duplikovať. Tutoriál urobíme druhýkrát. Duplikovať sa dá veľmi jednoducho. Buď zase opäť tu hore kliknúť, dať duplicate layer a vytvoríte si tutoriál copy, už máte druhú. Alebo dá sa vytvoriť takým štýlom, že zoberiete danú vrstvu a kliknete na túto, posuniete to na túto ikonku a vytvoríte si druhú copy. Ďalšiu kopiu. A zabudol som spomenúť, že vlastne ďalšia možnosť, ako vytvoriť tú vrstvu, ktorú sme si predtým ukazovali, je kliknutím na toto okienko, kedy je, že create new layer, klikneme a máme novú vrstvu. Ukážeme si rovno, ako zmazať danú vrstvu, nech nám to tu toľko nezavadzia. Vrstva sa dá opäť zmazať cez túto vec, dá sa dá delete layer, dáme OK.
Alebo ju môžeme posunúť takto jednoducho do tohto tu, čo znamená delete layer, do koša. Prípadne môžeme aj vybrať, klasicky ako poznáte z Windowsu, keď chcete kliknúť na niečo, stlačíte Ctrl a môžete si preklikať na ktorý chcete, vyberiete toho viacej, alebo stlačíte Shift a vyberiete všetky položky medzi tým, klasika. Vyberieme si tieto dve, klikneme na Delete, yes, ok, máme zmazané. Ak chceme vytvoriť nový dokument z vrstvy, ako takej, tak to spravíme jednoducho a toto je to, čo sme duplikovali, dáme duplikovať, akurát, že vyberieme dokument ako nový. Môžeme si to pomenovať ako chceme, môžeme to nechať ako objekt, klikneme OK a vytvorí sa nám ten daný objekt v novom okne. Ak chceme vytvoriť novú vrstvu z výberu, tak si vyberieme vrstvu, ktorú chceme použiť, dáme si layer, new a layer via copy. Máme novú vrstvu, ktorá nám bola vytvorená z toho daného výberu. Teraz sa pozrieme na to, ako vytvoriť grupu. Máme tu dva texty, ktoré čo keby sme dali do jednej skupiny. Môžeme takto opäť vybrať obidve a presunúť sa na túto zložku, kedy nám to vytvorí grupu. Grupa znamená, že sa nám nejako zjednotia tie objekty a napríklad tu máme v raz, 2, 3, 4 objekty, ale nechceme to mať rozhádzané, máme to pomenované ako objekt. V pozadí, backgrounde máme tieto dva objekty, ale nechceme, aby boli rozhádzané, takže dali sme ich do backgroundu. A dajme tomu, že tieto dve nechceme, aby boli samostatne, keďže sú to texty, tak chceme mať texty spolu. Rovno si ukážeme, ako premenovať. Premenovať je jednoduché, stačí dvakrát kliknúť a premenujeme to na text. Dobre, ale aby sme si ešte ukázali, akým ďalším štýlom sa dá vytvoriť nová grupa. Keď chceme iba vytvoriť zložku, tak sa vytvorí kliknutím samostatne sem. Môžeme si ju presunúť, kde sme chceli. Pomenujeme si mu text a následne do nej môžeme vložiť tieto dve vrstvy, ktoré tam chceme vložiť a sú tam. Teraz momentálne povedzme si, že nechceme, aby bolo vidno v strede ten objekt, tak na to slúži práve toto oko a dá sa takto pekne schovať. A ďalší posledný ešte spôsob, akým sa dá vytvoriť tá grupa, je opäť cez toto menu. Tu nájdete všetko vlastne, aj tu new group from layers. Dáte new group a dáte si text opäť a vytvorilo to zložku v zložke alebo teda grupu v grupe. Takže takto môžete kľudne kaskadovať a ďalej vytvárať viacero zložiek. Ukážeme si teraz, ako môžeme vybrať jednotlivé grupy, jednotlivé vrstvy. Vyberieme tento nástroj, Move Tool a vyberieme si, to vyplýva, že povedzme, že chceme tento text, tutoriál chceme chytiť, ale ako vidíte, chytili sme 0.5, ktorý máme uložený tu, pretože sme na tom prekliknutí. V podstate funguje to tak, že môžeme teraz iba hýbať danou 0.5. Ale keď chceme kliknúť rovno na náš tutoriál, tak treba zaškrtnúť tu hore Auto Select a buď si vyberiete grupu alebo layer. Záleží na tom, čo potrebujete. Ak chcete grupu, tak si vyberiete grupu, to znamená, že ak kliknem sem, tak mi to vybere background grupu, kliknem sem, tak mi to vybere object grupu, kliknem sem, vybere mi to samostatne tutoriál. Alebo ak potrebujem, alebo chcem už rovno samostatný layer kliknúť, tak môžem vybrať layer a tu je background, predtým ste si videli, že nám to vybralo vlastne background grupu. Teraz keď kliknem, tak nám to vyberie už priamo zložku, priamo vrstvu, ktorá to bola. Tu je background, tu je vrstva ešte jedna, tu je bottom background. Ale keď vyberieme tú grupu, tak nám vyberie samostatnú grupu, teda priamo nevyberá jednotlivú vrstvu. To by bolo k vybratiu vrstiev. Ďalšia možnosť je tu ešte Show Transform Control. Ukážeme na tejto 0.5. Keď toto zakliknete, môžete vlastne zmenšovať, zväčšovať.
prípadne môžete rotovať. Tlačíte Enter, tak sa to uloží. Keď dáte Escape, tak sa vrátite do pôvodného stavu. Čiže keď dáte Enter, tak nám to také ostane. Ako vidíte, keď kliknem, tak až potom sa mi rozťahne na nejakú veľkosť, ktorá má predom určenú tá vrstva. Je to celkom dosť zmätúce, keď sa dá toto Show Transform Control v niektorých prípadoch, ako napríklad teraz pri tom texte. Inak to funguje, keď máte vybratú 0,5, stlačíte Ctrl T, automaticky sa vám dá tá veľkosť, ktorá je pôvodná tej veľkosti tej vrstvy. Neukáže sa to priamo na ten vybratý objekt, na tú veľkosť, ktorú vidíte, ale na veľkosť, ktorá je tej vrstvy. No a týmto už vlastne môžete pohybovať. Podľa mňa je to jednoduchšie a lepšie ako klikať sem a ukazovať všetky transformy, ale je to už na vás, ktorú potrebujete. Ak potrebujete pracovať a často editovať, je to dobrá možnosť, ako to mať zaškrtnuté, ale jednoduchšie, ak potrebujete iba niečo, iba jeden objekt editovať, je Ctrl T a fungujete. Môžete to stlačiť v podstate pri hociakom nástroji, ktorý máte vybratý a automaticky to vlastne urobí toto Transform Control. Teraz si ukážeme, ako môžete v tomto vrchnom paneli vyhľadávať alebo ukazovať alebo zisťovať, ktoré obrázky tu máte, aby ste mali prehľad rýchlejší. Tu si môžete zaradiť podľa druhu, podľa mena, podľa efektov, aké majú použitý, aký mód použitý, atribúty, farba, je to Smart Object alebo vybraté, ale vybraté neboli žiadne. Vybraté máme len teraz. Keď si necháte zaškrtnutý druh, tak máte tu obrázok, rastrovaný obrázok, alebo také, ktoré sú iba efekty, alebo iba text, alebo iba shape, ktorý nemáme momentálne žiaden, alebo Smart Object. To je vlastne ten filter. Ešte si ukážeme, ako sa môžu maskovať jednotlivé vrstvy. Je to pekne vidno na tejto Reflect vrstve spodnej, kde je vytvorená nová maska na vrstve, ktorá nám robí to, že viditeľné je to iba tam, kde je biela farba. Biela farba nám ukazuje, čo bude vidno, a čierna farba nám ukazuje, čo už vidno nebude. Čiže ako vidíte, je to prechod z čiernej do bielej, takže vlastne taký dostratená ide. Keď ho vypneme, vidíte, že je to celé, keď zapneme. Takže ukážeme si vlastne základné veci s tou maskou, ako ste videli, dá sa vypnúť, spätne môžeme zapnúť, alebo vymazať, alebo aplikovať tú masku priamo na objekt, kedy sa ten objekt rozrastruje a už tá maska zmizla, už vlastne neexistuje, už je to samostatný obrázok iba rastrovaný. Ďalej sa potom dá vytvoriť ešte maska, tzv. Clipping. Tvoríme novú vrstvu, dáme si Edit, Fill a vybereme Foreground Color, aby to bolo čierne. Máme čierne, takto. A vytvoríme si ešte jednu vrstvu a urobíme si výber. Robíme si ho pomocou lasa. Dáme si polygonálne laso. A spravíme si nejaký výber. A teraz tento výber aplikujeme bielú farbu. Tú vrstvu si necháme hore. Teraz keď klikneme na túto vrstvu pravým, alebo vyberieme si z tohto menu a dáme Create Clipping Mask, ako vidíte, táto vrstva nám získala tvar tej spodnej vrstvy. To znamená, že farba, atribúty, všetko ide z tejto vrstvy, z tej nadradenej vrstvy, ale tvar je linknutý, alebo teda tvar je klipnutý z tejto spodnej vrstvy. Tak myslím, že na dnešný tutoriál by to stačilo. V ďalšej časti by sme si ešte dobrali tieto vrstvy, dopozeráme, lebo ešte nás tam celkom dosť čaká. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nemáte ešte odber, dajte odber, píšte komenty. Dobre, majte sa, čaute.